Ahojte, volám sa Tomáš, som študentom 3. ročníka v odbore Autotronic na automobilovej škole v Banskej Bystrici. Dnes vám chcem ukázať, čo všetko sa tu vieme naučiť. Jednou z najlepších vecí na tomto odbore je, že hneď od prvého ročníka pracujeme s fakt moderným vybavením. S meracími jednotkami a virtuálnymi prístrojmi dokážeme simulovať rôzne situácie priamo na elektronických učebniach. Všetko, čo sa tu učíme, môžeme vidieť aj v praxi. Učíme sa napríklad, ako fungujú hybridné a elektrické autá. Pracujeme s akumulátormi a diagnostikujeme, čo všetko môže fungovať nesprávne. Prax je to, čo ma tu baví najviac. Máme možnosť pracovať s rôznymi diagnostickými prístrojmi a reálne opravovať veci ako klimatizáciu, elektriku či cúvacie senzory. Často sa cítim, ako keby som už bol v servise, pripravený riešiť akékoľvek problémy. Pracujeme aj s modernými systémami, ktoré sú dnes vo všetkých nových autách. Je to technológia budúcnosti a ja som nadšený, že sa to môžem učiť už teraz. Ak ťa bavia autá a chceš byť súčasťou budúcnosti, odbor Autotronic je skvelou voľbou. Počas štúdia tu získaš praktické skúsenosti, ktoré ťa pripravia na všetky výzvy v modernom automobilovom svete. Tak čo, vidíme sa tu budúci rok?